gymfinder.sk. Nájdi si svoje vysnívané fitko ešte dnes. Počúvaš podcast Rádia Tlis. www.tlis.sk. Ahoj Matúš. Čau Tomáš. Ty si študent FTVšky však. Áno, študujem na FTVške kondičného trénera a telocvikára. Sme sa tak rozprávali, že o čom by vlastne tento podcast bol a ty si povedal, že didaktika. Čiže ty trénuješ akože didaktika, čo to je? To je ako náuka, aby si mohol učiť ďalších ľudí nejaké veci však. Áno, to je ako tá moja špecializácia, že kľudne aj na tie cviky v posilke alebo nejaké tie základy do toho športu, čo sa týka kondičnej oblasti, ako sú aj tie zóny VO2 max a tieto veci. Čiže by si vedel byť kondičný tréner? Áno, kondičný tréner, tak to má také širšie zameranie. Môžem robiť kondičaka v nejakom napríklad týme, keby chcem, že hokejovom, futbalovom, alebo môžem aj kľudne vo fitku proste trénovať ľudí, alebo dávať nejaké kruhové tréningy. Proste je to oveľa širšie zameranie, akože keď som išiel na tú školu, tak som rozmýšľal, že si dám aj hokejového trénera, lebo som hral dlhé roky hokej a vlastne môj telocvikár ma presvedčil na toho kondičaka. Má to proste aj také lepšie to zameranie, že mám viacej proste možností a není ešte ten trh asi tak nasýtený tými kondičnými úplne, že... Jasné. A aj teraz vo voľnom čase alebo ako pracovne trénuješ nejakých ľudí alebo detí, si hovoril? Áno, teraz trénujem deti vlastne v Novom Meste, trénujem korčulovanie detí, učím ich korčulovať. To sú takí škôlkari alebo prvostupňari a potom tu v Lozorne vlastne trénujem atletiku decka a to je také, že im dám iba pohybové hry alebo cvičíme kľudne aj na silu nejaké brúcho, niečo na nohy a takto. Ako prebieha taký kondičný tréning? Ono akože každý tréning sa skladá vlastne z tej prípravnej časti, do toho sa ráta to zahriatie a rozcvičenie a to zahriatie je vlastne príprava na to rozcvičenie, to môže byť kľudne aj nejaký baroller alebo kľudne nejaký beh, chvíľu, rozbehanie a tak a tým sa vlastne pripravíme na to rozcvičenie a v tej rozcvičke určite je super nejaká klubová rozcvička a nakoniec je veľmi super tej rozcvičky vlastne ten dynamický stretching a tieto veci, lebo ono vlastne ten dynamický ešte, že vraj je lepší ako staticky nás učili na škole, lebo tým vlastne si super rozcvičíš tie svaly, aj si ich pripravíš na tú záťaž a proste aj ich ponaťahuješ a ešte aj posilníš dokonca. Jasné, vráťme sa k tomu rolleru, lebo ako dlho by si to mal robiť? Vravel si, že je to iba taká príprava k tomu zahriatiu, ale poznám ľudí, čo to robia možno 10 minút a majú to ako rozcvičku. To si myslím, neviem, či by som to dal úplne za rozcvičku, lebo nás učili, že proste dá sa, že od lítok až po stehná, že proste iba prerolovať tú každú časť 7-krát tam a naspäť, aby sme tie svaly zahriali, čiže dal by som tomu možno nejakých 5 minút skôr iba, že... Hej, a takáto zbraň, alebo vyzerá to ako zbraň, ale je to v podstate taký masážny nástroj. To má nejaký podobný účinok? Rozmasíruje ťa to? Podľa mňa to nemáš taký, že úplný. To by som skôr akože na regeneráciu si myslím, že to je, že si proste niečo rozmasíruješ, keď ťa niečo bolí a tak. Hej. Kondičák a kruháč, má to niečo spoločné dokopy? Tak určite má, lebo ten kondičný tréner musí vedieť aj kruháč nastaviť správne, lebo ten kruháč je o tom, že sú tam veľmi malé pauzy vlastne a jednotlivé časti nemôžu ísť po sebe, že keď robím na jednom stanovišti ruky, tak nemôžu ísť po sebe aj na druhé, že to musím prestriedať, že musí napríklad ruky, brucho, nohy a takto, že za sebou. Nejaké prestávky medzi tým. Hej, tie prestávky sú väčšinou, že iba na to premiestnenie medzi tými stanovišťami, že proste nie je to, že vyslovene prestávka, že od toho sú tie kruhové. Skôr medzi tými sériami sa dá pauza a potom sa ide ďalšia séria. V prvom podcaste som tu mal Rada, čo tiež takúto radu mal. To bolo dobre. A hovoril, že keď máš prestávku, tak by si mal mať aspoň 2-minútovú prestávku medzi setmi. Áno, akože má pravdu, ale záleží, čo chceš budovať, že či chceš ísť na tú vytrvalosť, že či máš fakt ten silovo vytrvalostný tréning, alebo na tú
proste výbušnosť alebo tak, čo aj na hrazde napríklad, keď si zoberieš tie zhyby, že proste chceš robiť výbušne, tak spravíš 4 opakovania, nie 10. To aj No, od tam toho potrebuješ nejakú väčšiu pauzu medzi tými opakovaniami, namiesto toho, keď chceš nejakú kondičku Áno, a ideš v kuse, napríklad ako beh, keď bežíš 5 km v kuse. áno. Zvyšuješ to. Hej, to je zamerané skôr na tú vytrvalosť a možno trošku to už siaha aj do tej anaerobnej fázy, že proste nevládzeš a ideš za ten limit a takýchto tréningov to proste nemôžeš každý deň trénovať takto intenzívne, lebo to nestihneš proste uregenerovať a je to ťažké aj pre to telo tá záťaž, pričom keby si išiel napríklad na tej aerobnej zóne, že tie nižšie tepy a tak to môžeš kľudne aj každý deň alebo v rámci regenerácie, ale tak každý má tie zóny úplne niekde inde, aj tie tepy, že možno pre normálnych ľudí, že už si idú tú prvú regeneračnú zónu, čo je už od tých nejakých 120 tepov, už idú pri prechádzke, vieš, a ja to mám napríklad pri behu, že proste je to úplne individuálne. Jasné, a keď si v tom VO2, v tom najväčšom, Anaerobnej zóne? áno, tak ako dlho by si tam mal akože vydržať za jeden beh, povedzme, že bežíš hodinu, tak ako dlho by bolo zdravé v tej hodine sa udržovať pri tých, 180 úderov za minútu? Ako ono to není, že moc dlho, lebo ty tak dlho v podstate ani nevydržíš. Ono skôr sú to také, že tie intervalové tréningy, že ideš na ten maximum, potom máš pauzu a to skôr do tých intervalových tréningov, keď ideš tú anaerobnú zónu, ale no takže pár sekúnd a potom si dávaš pauzy. A tiež som už počul o takej zaujímavej metóde, že čo dokáže proste zlepšiť aj športový výkon, že proste športovcom. Tiež som počúval podcast od vlastne Františka Lorinciho. On pôsobí na našej katedre atletiky a tých kondičných základov a on mal výborný podcast o dýchaní vlastne aj o týchto veciach a hovoril aj o tom, že jak by sme to mali ten športový výkon, že hlavne nosom dýchať, že každý športový výkon sa proste tak dá udýchať. A keď dýchaš ústami, tak sa ti potom zmenšuje čelusť a rokmi toho, jak sa zmenšuje čelusť, tak potom od toho sú krivé zuby, zhoršené dýchanie celkovo. Čiže áno, on hovorí, že no ja viem, už zo školy som sa učil, že proste je to lepšie tým nosom, lebo sa ti zvlhčuje ten vzduch, aj ohrieva. Preto aj napríklad, keď sme teraz vonku, mali by sme dýchať proste nosom hlavne, aspoň ten nádych. A tými ústami je to také, že proste ti to tak nezvlhčí a nemá to ten účinok. Vráťme sa ešte naspäť k tej anaerobickej zóne. Tiež som si všimol, že nevydržím dlho, keď mi vystúpa tep, že povedzme, že mám tempo 6 minút na kilometr, povedzme 4 minúty a to si udržujem, ale tep mi začína stúpať pomaly a počas tých 4 minút mi vystúpa na tú 180, potom sa zadýcham. Ale mal som aj beh, kedy som hodinu v kuse utekal, to bol devinský beh a tam som si udržal tep 170 celú hodinu. Že mi to nespadlo iba raz, keď som zastal. No tak to si super bežal a to už je tá rozvíjajúca zóna určite, kde sa proste zlepšuješ a napreduješ, ale dosť si vydržal akože na tých 170 tepov, že hodinu behať. Že neviem, či by som to aj ja vydržal. Ako tam som sa celkom nakopol, no, a išiel som, ale ináč, keď mi vystúpa ten tep tak vysoko, tak určite zastanem. Lebo už som akože vyčerpaný strašne. Áno, hej, ale to záleží akože nemôžeš sa hneď zobrať, že hej, že začínam športovať alebo behať a že hneď pôjdem, že úplne, že sa rozbijem, že proste musíš začať dať si ten základ, že ísť do tej aerobnej zóny, že tie nižšie tepy a postupne to zlepšovať a keď si zlepšíš aj tú kondičku, kľudne aj to VO2 max, tak potom vlastne si môžeš zaradiť už raz do týždňa taký ten intervalový tréning, vysokointervalový, že kde sa rozbiješ a aby to stihlo aj telo uregenerovať a aby si robil pokroky. A vlastne môžem vysvetliť aj to VO2 max, to vlastne V je akože objem a O2 to je kyslík. Takže objem kyslíku. Hej, objem kyslíku. A max akože maximálne využitie toho kyslíka. Vlastne tej intenzívnej pohybovej aktivity ti proste zmerajú, ako ti využíva tvoje telo
ten kyslík do tých svalov, aby si proste dokázal vládať a že najväčšie VO2 max mal vlastne, že nejaký cyklista bývalý z Tour de France mal nejakých 97,5 ml na kilogram. Normálny človek, muž môže mať okolo tých 30-35, bežná populácia, že čo necvičí a takto, ale zas u tých žien to už je trošku, že majú menej, lebo oni majú trošku viacej tuku ako my. Tak u nich je to trošku menej, okolo tých 25-30, ale aj keď sa pohybuješ okolo toho VO2 max 50, si myslím, že je to docela dobré, ale tak športovci majú určite vyššie proste a tí vytrvalci a je to zaujímavé, že tí maratónci majú tie najvyššie VO2 max a to je potom lepšie aj pre to zdravie vlastne, lebo v kľudovom režime majú tie menšie tepy a potom sa vlastne menej využíva to srdce a tým pádom sa aj dlhšie dožiješ a proste keď máš nižší tep, tak si aj v takom väčšom kľude a sa ti. A dá sa to určite ovládať teda dýchom. Keď dýchaš nosom a nejakým rozvážnym tempom, tým pádom si dokážeš videl som väčšinou akože bežcov, čo keď dobežia, tak sa zadýchajú a začnú dýchať ústami. Ale máš na druhej strane takých bežcov, čo celý čas dýchajú nosom a potom, keď prestanú, tak ani sa nezadýchajú, pretože majú to rozvážne dýchanie. Tak áno, ono je to tým, že proste som počul, aj triatlonisti to využívajú, to dýchanie ústami, lebo ty dokážeš prijať proste väčší objem, že sa vydýchaš tými ústami. A tak to používajú aj tí triatlonisti, ale... Aha, ale to som práve počul, že to... Keď dýchaš ústami, tak príjmeš nie viacej kyslíku, ale viacej vzduchu. Nezáleží to od toho, koľko kyslíku príjmeš, ale záleží to od toho, koľko CO2 v podstate nevytvoríš, hej? Lebo ty sa potrebuješ znova nadýchnúť, keď ti stupne CO2. Áno, presne tak. V tom máš pravdu. No. Hej. Tým pádom, ako to je s tým, že keď sa nadýchneš viacej ústami, versus viacej nosom. To neviem, ale tak ústami si jasné, že schopnejší ten väčší objem, ale skôr dlhodobo sa odporúča aj nosom iba dýchať, ale napríklad plavci určite musia ústami, že tam sa nadýchuješ, ale možno fakt tými ústami to využívajú iba tí triatlonisti na to vydýchanie, alebo proste ten výdych, lebo vydýchneš viac toho CO2 a je to preto lepšie. A ja som ešte zabudol, som mal vlastne, že ten František Lorinci, on robil takú štúdiu, že proste normálne, že tí športovci, že zadržali dých počas, neviem, behu, že 60-ky a že tým sa proste akoby dala zlepšiť aj tá kondička a tieto veci, ale že proste sa to neodporúča ľuďom v posilke robiť, lebo je to nebezpečné. Si predstav, že robíš nejaký dreb v posilke, ale v bench pritom zadrž dých a odpadneš. A je to veľmi nepríjemné, že sa to proste neodporúča bežným ľuďom, že skôr iba takto, že športovcom, že to proste využijú. Wim Hof má takéto dýchové cvičenia, že zadrží dých a tým, že hyperventiluje, že v podstate odstráni všetko CO2 z plúc a rýchlo mu klesne, tak potom dokáže dlhšie zadržať dých. Áno, tak určite, lebo má viacej kyslíka a proste mu má prekysličené to telo, či ako by som to opísal a proste dokážeš na dlhšie zadržať ten dých a... Vydržal 7 minút pod ľadom, pod vodou. No tak to je veľmi veľa. Veľmi veľa. A ešte v takej zime. No, má také nejaké cvičenia a celý taký ten mindset, že dokáže čokoľvek robiť, kdekoľvek, a hlavne v zime alebo v teple. Ani minule vypotil 5 litrov vody na púšti, že behal maratón na púšti. Tak to je obdivuhodné takto. Je teda. Tak áno, keď je vlastne tá hyperventilácia, tak sa ti zvýši ten príjem kyslíka a možno aj pre to telo je to trošku taký stres, lebo zrýchliš to dýchanie a tak a máš viacej kyslíka, ako potrebuješ, ale tiež záleží, že ti je telo na to zvyknuté. Ale ja si skôr myslím, že lepšie sú také tie dýchové cvičenia, možno aj také meditačné, že fakt, že spomalíš ten dých. A nosom napríklad vdychuješ, že 4 sekundy a vydychuješ 6 sekúnd nosom a proste tak, že hlboko a pomaly dýcháš proste. A to má určite
vplyv aj na tvoje myšlienky, lebo ty takto proste vieš aj znižiť ten tep proste a úplne to má vplyv aj na tie tvoje emócie, ak sa cítiš. Určite to znižuje stres. Áno. A mám aj také dýchové cvičenie, že ktoré ti dokáže znížiť stres vlastne. To je, že 5 sekúnd sa nadýchuješ, na 5 sekúnd zadržíš dých a potom 5 sekúnd vydychuješ, že to proste vie nejako znížiť ten stres a ťa tak ukludniť, že proste dá sa to, že neviem, si pred skúškou alebo tak asi nejako v strese nervózny, že ti to trošku pomôže. Väčšina ľudí dýcha vo fitku tak, že sa snaží ústami strašne tak agresívne nadýchovať sa a vydychovať sa, aby im to pomohlo. Ale mohlo by im práve že pomôcť dýchať kľudne a nosom. Áno, určite. Určite by im to mohlo pomôcť, lebo keď sú takí ukludnení, tak sa ten dých skôr tak skľudní a nemusia proste byť taký zadýchčaný. Ale to chce aj tú prestávku proste, že si musia dať, aby sa vydýchali. Nemôžu ísť hneď, že zadýchaný a keď napríklad chce budovať sílu a potrebuje tie veľké pauzy, tak nemôže ísť kruhový tréning. To je jasné. Počúvaš podcast Rádia Tlis. Chceš povedať o kalistanike? No, to by som mohol niečo aj o tej mojej ceste a tak. Na základke už sme s chalanmi chodili, že na workout a takto a že len tak, že možno som sa prvý maslab už na základke naučila. Potom občas som nejako chodil iba na hrazdy, ja som aj my hokejisti máme proste posilku, čiže odtiaľ som mal dobrý základ do kalisteniky a zhyby sme robili a to som dával väčšinou aj nejakých už 10 a tak a potom... Pekné 10. Hej, je to pekné. Ale potom vlastne som si všimol, že Damian Rebro každý rok organizuje v Horovciach takú workoutistickú proste súťaž, že... Bol si sa pozrieť. Hej, Horovce Jama. Ja som mu napísal, lebo bol to môj spolužiak ešte zo základky. No, že však pôjdem sa tam pozrieť na tú súťaž a možno nemal som také veľké očakávania a zo začiatku to bolo také, že len potom vlastne som sa prihovoril aj k ďalším ľuďom a úplne super, akože ľudia, že porozprávali sme sa Tam toho cvičenia, tam ľudia spoznajú, chodia cvičiť spolu. Hej, fakt to bolo super, že proste aj som sa super porozprával a potom, keď som tam videl vlastne aj toho Martina Pospíšila, Damiana, jak tam robili tie triky, wow, proste a... Tomáša z Česka? Hej, teda Tomáša. Tomáša Pospíšila. Áno, Tomáš. Hej, majster z Česka, Tomáš Pospíšil. Alebo aj sveta v strednej váhovej? Áno, on je aj sveta. Neviem, či nie už druhý rok po sebe, ale proste on má úplne super tie triky. Keď som ho vlastne videl vo finále z tých bradiel, ako spravil to salto, tak to som bol úplne, že wow. To sú cool triky, to by som sa chcel niekedy naučiť, ale to neskutočne ťažké. A ešte super bolo vlastne, že po tej súťaži bolo to akože úžasná atmosféra tam bola a hlavne aj to finále, jak sme ich aj hecovali. Aj fakt veľa dobrých ľudí som tam stretol a potom vlastne v finále sme aj trénovali a ma vlastne učili stojku, naučili ma padať zo stojky, že tak som sa aspoň to naučil. Hej, a som mal takú motiváciu. Ale teraz už trénujem tú stojku nejakých pol roka a už sa mi tam podarí kľudne aj 5 sekúnd, keď sa vydarí vydržať. A tiež trochu aj front lever trénujem, ale v tom nie som nejaký, že by som tam nejako vydržal, že sekundu alebo tak, ale na expanderi to už udržím na takom, že strednom alebo... A na fotovaške v telocvičniach máte aj hrazdy, alebo? Hej, máme tam aj hrazdu, je to super a dá sa tam robiť aj weighted calisthenica, že proste tam aj ten taký opasok aj zavažia, ale ešte som sa k tomu nejako nedokopal. Ale sú tam tie hrazdy, že občas som si tam spravil aj zhyby alebo maslapy a bol som tam aj s kamarátom cvičiť a takto. Jasne, čiže je to taká príjemná škola, taká fakulta, že môžeš tam prísť, kedy chceš, aj keď nemáš vyučovanie a chodiť do telocvične. Áno, fitko máme vlastne zdarma, ale tak môžeš tam ísť iba počas mimo vyučovacích hodín. Dobrá škola celkom. Hej, parádna, akože ja si myslím, že som si ani lepšie nemohol určite vybrať, lebo proste ten šport ma baví a aj tam športujeme, aj sa musím dobre veci učiť a aj mi to dáva nové veci do športu. Čiže keď vyjdeš z tej školy, tak môžeš byť kondičný tréner, pokračovať v tom, trénovať ľudí možno vo fitku, alebo keby, že sa posunieš, tak natrénuješ kalisteniku a môžeš ľudí trénovať v kalistenike. Kľudne aj tej kalistenike som otvorený, uvidíme, alebo... Alebo môžeš robiť nejakého trénera dýchových cvičení, keď ťa to tak baví.
No to by sa tiež dalo, len to nemám ešte tak úplne naštudované. Akože robievam, že každé ráno aj z YouTube také dýchové cvičenie, ale to je skôr také rýchle, ako má aj Wim Hof, len je to od Breathwork Beats. Aha. Tiež to je také rýchle rôzne, že tam máš iba ústami napríklad, potom iba nosom a takto. Ja keď som prišiel do tej kalisteniky, tak tam je úplne iná komunita aj tých ľudí, že proste úplne chcú ti pomôcť, naučiť ťa tie triky, čož pri hokeji je úplne trošku iné, že zase nie s každým si sadneš, ale zase prídeš na striedačku, spravíš nejakú chybu, že si proste vynadáte, alebo na teba nakričí tréner, tu to nemá moc kto, keďže si vlastne sám sebe pánom a fakt pre mňa je to aj lepšie, keď idem trénovať napríklad s vami do Interu. A nie je to vždy tak dobré, lebo môžeš, keď nevieš, čo robíš, to poraniť. Jasné, keď nevieš, čo robíš, sa môžeš poraniť, to je pravda, ale že je to lepšie, keď trénuješ s niekým, s nejakou komunitou, že kde sa proste vyhypujete. Ako aj keď som bol v Interi, čo ste tam boli prvýkrát, tak to bolo akože najlepšie. Proste bavilo ma to tam a keď vidím proste vás chalanovi, ako to robíte, alebo že mi proste poradíte, tak to je akože najlepšie pre mňa. Moc mi to nejde, tá 360-ka, už iba v tej hale to trénujem a takto, keď sme boli, ale to je dosť ťažký trik, že proste nemám ešte na to taký cít, že sa proste tak otočiť a chytiť tie hrazdy. Akože ani ja to nerobím nejak najlepšie, bo ja som sa to naučil nejakým spôsobom a nie je to ten správny spôsob. A keď chceš rozvíjať ten trik, tak už potom ti to nepôjde, lebo to robíš zle. Akože spravíš to raz, ale nespravíš potom napríklad 2 otočky alebo 1,5 otočky. Áno, chápem. Tak ale zase tí street workery, čo spravia niekoľko po sebe, alebo ešte spravia 720 ako Hej no. ten Tomáš Pospíšil a tak. Mne sa pri tom vždy trhajú ruky. Áno, Mozole. minule Hej, sme minule. išli z tej gymnastickej a ty obidva a ja jeden tu na ruke, čo som mával z hokejky, tak to mám také. Dobre si to prelepil to páskou. Hej, áno, my to tam dali Milovko pás a prelepili páskou. A plenč ti trvalo koľko, kým si sa ho naučil? Možno taký rok a pol. Mhm. Nie, že by som to trénoval v kuse. Potom začne škola a nemám na to čas. Potom sa k tomu vrátim, ale teraz by som chcel už od januára aspoň do toho skúškového znova ďalšieho nejak v kuse cvičiť. No, už keď bude teplo, tak by sa to dalo. No jasné, teraz keď je vonku, jedine rukavice si dať nejaké, no, a to aby nezmrzli ruky. Takže videl som tam niekoho dneska ráno byť, lebo sme ráno na hrazde. Wow. No. A väčšinou sú tam ľudia. A tak sú, hej, ja tiež, keď som tam chodíval cvičiť, som tam väčšinou niekoho stretol, aj teba som tam prvýkrát stretol, tu na tom workoute. A tak to bolo ešte teplo vtedy. Hej. No. Teraz som pozeral štatistiky Gymfinderu, spravím taký, že januárový vreb, lebo však bol január, fitkový mesiac. A hrazdy mali 8% vyhľadávania. Čo na to, že je január, tak to je dosť veľa. Ľudia sa len tak chodia pozerať na hrazdy. Na ktoré hrazdy pôjdem. Tak už je to určite také vychytanejšie, taká listenika ako posílka. Mňa už proste tiež teraz tá posílka nebaví, že už radšej iba tie hrazdy, frontlevery. Proste je to zaujímavejšie aj väčšia výzva. Hej no, ono to fitko je dobré, že môžeš s ním začať a vieš tie váhy znížiť strašne, že pôjdeš s 5 kg účinkov, keď to nejde. No jasné. A potom to zvyšuješ, ale prídeš do toho bodu, keď už väčšiu činku nevieš zdvihnúť. Aj keď možno vieš, ale trvalo by to dlho. A také tie triky trvajú tiež strašne dlho a keď ich, zase aj tam je ten limit, že keď sa dostaneš na vrchol toho cviku, tak už nevieš ísť ďalej. Že už spravíš, ja neviem, frontlever, potom môžeš spraviť frontlever príťahy. Tak môžeš, ale zase môžeš zlepšovať tie opakovania a tu vydržať, to ti pomôže na súťaž a proste to má strašne veľa trikov a variácií. Na súťaž to práve, že podľa mňa treba taká tá kódnička na to. Hej. Lebo keď trik ti stačí spraviť 2 sekundy. Keď to spravíš 2 sekundy, máš to uznané, máš body. A musíš ísť iný trik. Áno. Čiže musíš tých trikov nasekať čo najviac za sebou. A to mi nešlo, keď som bol na druhej súťaži, tak som spravil ako taký frontlever, straddle na pár sekúnd a chcel som hneď spraviť muscle-up potom a už som nedal muscle-up. Čiže... Áno, a to bolo kde v tom záluži? Lebo v tom záluži som bol aj ja, ale som si ťa asi nevšimol. To bolo v Čadci ešte
Na začiatku leta a potom v Záluži na konci leta som bol, tam som tiež tu ťažil. Áno, a tam si bol v tej ťažkej, Ťažké váhové. čo boli všetci tí najlepší, no. Tam to Je bolo tak, no. určite ťažké. Všade sú dobrí ľudia v každej kategórii. Jak som začal s tou kalistenikou trošku viac a proste bol som taký namotivovaný, tak ja som chcel úplne všetko, každý trik vedieť, všetko som skúšal, ale teraz som už nabral trochu takú trpezlivosť, že proste nepôjde to hneď, chce to proste tú tvrdú makačku. Aj tá stojka, som sa tam nevedel proste dlho prepnúť, aj spolužiak jeden, čo tiež robil kalisteniku, ale potom sa na to trošku vyflakol, tak mi poradil, že do tej stojky, že jak sa mám prepnúť, čo mám robiť tie stretchingové a cvičil som to vlastne o stenu, jak sa prepnúť a teraz sa tam už dokážem aj prepnúť, ale pokým sa, že neprepnem, tak to tam ani neudržím. Už. Ale zas neviem sa tak úplne vyťahnuť do tej stojky, ako to zvládneš ty. Že z tých bradiel napríklad, že musím sa tam vykopnúť. Ja som to trénoval tým tlačením práve, že namiesto toho výkopu. A vytrénoval som tam silu tých ramen na to a akože funguje mi to lepšie, ale nefungoval mi balans strašne. Dlho som to nevedel zase udržať hore. Už keď som sa tam vytlačil, tak som to nevedel ubalancovať. A ten výkop pri stene ti napríklad k tomu pomôže. Že cvičíš to pri stene a napríklad do tej strany, do ktorej padáš. Povedzme, že padáš z tej strany, ktorej sa vykopávaš naspäť, tak aby si nemíňal zase energiu toho výkopu, tak si tam dáš stenu. Tým pádom padneš na stenu, iba sa troška odstrčíš a udržíš to. Že proste iba kliky v stojke trénovať, hej, napríklad. No, keď to nevieš, tak rob normálne kliky. Alebo kliky v pajku. Áno, pajko, viem, kliky. No. Čiže iba rob nejaký iný cvik, čo sa na ňo podobá, lebo ani plenč, kebyže cvičíš iba plenč, tak ti to trvá strašne dlho. Ale keď miesto plenču budeš cvičiť aj stojku a iné cviky, čo sa tomu podobajú, mne sa to tak napríklad vypláca. Že kebyže cvičím iba plenč a plench leans a nejaké také cviky, ako advanced tag alebo tag plench, tak mi to absolútne nepomôže. Ale povedzme, že robím na rovných rukách presy, akože tag plench presy do stojky a za týždeň vidím tam aj ten progres, že spravím o 3 naviac. Čiže oveľa lepšie ako ten čas v tom plenči, povedzme, že tag plenči. Áno. A ešte aj Chris Heria má vlastne dobré on má aj takú apku, ale tak ja si neplatím vlastne tie jeho tréningy a tak, lebo on tam má ten začiatočnícky tréning a tam máš všelijaké variácie. Už som vyskúšal aj ten tréning na ten front lever a to je fakt makačka, je to ťažké, lebo som si dal, že už ten pokročilý a je to ťažké, ale má tam fakt dobré variácie aj na stojku ten tréning prvý, že odtiaľ tiež si vieš nejaké cviky, alebo aj na plenč som išiel ten tréning. Pre začiatočníkov, hej. Má to rozdelené nejakým spôsobom. Áno, že začiatočník pokročili a potom už tí... Ja som videl iba na YouTube od neho takéto, že chceš byť vysekaný v tomto roku a každý rok spraví nový tréning na brucho. A ešte cvičím od neho taký workout na brucho, ten má dobrý. Neviem, či za 6, za 7 minút vieš kvalitne presvičiť to brucho. A to je také, že ty stále robíš, potom máš minútu pauzu a potom ešte sú tam nejaké konečné cviky. Predtým si vravel, že potrebuješ dlhšiu prestávku na regeneráciu. Čiže sú tie 7-minútové videá dobré? Tak ono je to určite dobré, keď chceš ako aj silu brucha, aj výdrž, že? Takže všeobecne. Keby chceš, že budovať, neviem, iba tehličky a silu, tak určite by bolo lepšie si dať väčšie prestávky, ale podľa mňa, keď takto cvičíš brucho, že brucho to je kľudne, môžeš aj takto v kuse ísť, že? Jasné. Čiže keď chceš hypertrofiu, tak by si mal mať viacej opakovaní a väčšie pauzy. Áno, hlavne tie pauzy sú proste dôležité. A potom aj ten objem, že koľko ideš tých sérií, alebo tá intenzita toho tréningu. Lebo ak sme už spomínali, každý deň nemôžeš proste ísť naplno plnou intenzitou. Niekedy sa aj dobre nevyspíš, že sa nesítiš možno dobre na to, tak vtedy to netreba siliť, proste počúvať to telo. Aj keď ja sa to stále učím, lebo niekedy aj keď mi povie telo, že nie, ja že idem proste, lebo chcem. A to má. No tak taký náš zostrik vlastne, pokecu. Vystrihnem tie najhoršie veci a bude to, že jak sme sa rozprávali dneska. Áno. Však ľudne potom aj pošli. Ja si to rád vypočujem. Hej, bude to na YouTube, bude to na Spotify. A na Radio Tlis. Vypočujem.
Čaute. Toto bol podcast Rádia Tlis. Ďalšie informácie a podcasty nájdeš na www.tlis.sk.